Zdravím. Dnešnou témou bude žiarlivosť. V prvej časti si povieme, aké druhy žiarlivosti existujú a prečo vzniká. Na začiatku si povieme takú zaujímavosť. Zamysleli ste si niekedy nad tým, prečo pre mužov je sexuálna nebera oveľa nepríjemnejšia ako tá citová a pre ženy je to naopak? Je to dané biológiou a evolúciou. Pre mužov vždy bolo dôležité vychovávať vlastné deti a byť si istý, že sú to naozaj jeho potomkovia. A pre ženy zase bolo veľmi dôležité si udržať muža, pretože boli od neho závislé a takisto boli závislé aj ich deti. Potrebovali toho muža na to, aby sa o nich postaral. Preto pre ženu je veľmi bolestivé, keď si partner nájde niekoho iného a sú tam aj city, to znamená, že má nejaký dlhodobý vzťah, pretože v tom prípade on ako keby svoje zdroje už odnášal do inej rodiny a nedával ich jej aj ich spoločným deťom. To je taká zaujímavosť. A v podstate v podvedomí nám to zostalo aj v dnešnej dobe. Teraz si povieme, aké druhy žiarlivosti existujú. Prvý druh to je taká egoistická žiarlivosť. Väčšinou to pociťujú ľudia, ktorí sú narcistickí. O narcisoch si potom spravíme aj samostatné video, aby ste vedeli, čo sú to za ľudia. Ale aby sme tak v krátkosti o tom niečo povedali, sú to ľudia, ktorí sú egoistickí, ako sme povedali, nemajú empatiu voči iným ľuďom a snažia sa na úkor iných si zvyšovať sebavedomie. Niekedy žiarlivosť a tieto žiarlivostné scény využívajú na to, aby ponížili svojho partnera alebo aby donútili svojho partnera im dokazovať pánovi veľkomožnému, že on je jedinečný, že nikto iný sa mu nevyrovná a že nemá dôvod žiarliť. Takýmto spôsobom zase si zvyšuje svoje sebavedomie. Keďže takíto ľudia myslia len na seba a sú egoisti a sa neustále sústreďujú iba na svoje potreby, toho partnera zanedbávajú a takisto keďže sú malo empatickí, sú aj dosť chladní. Keďže jeho partner nie je s ním šťastný, s časom jeho city ochladnú. A náš narcis samozrejme nehľadá chybu v sebe a v svojom správaní, ale si začína myslieť, že dôvodom, prečo ten jeho partner sa tak k nemu správa, je to, že je neverný a že si našiel niekoho iného. No a začína žiarliť a to je vlastne prejav tejto egoistickej lásky. Druhý druh žiarlivosti, to je vtedy, keď váš partner prejavuje voči vám vlastnícky postoj. Čo to znamená? To znamená, že chce byť stredobodom vášho života a považuje vás za svoj majetok a takíto ľudia väčšinou žiarlia nie len na chlapov, alebo teda nie len na iných chlapov alebo iné ženy, ale takisto aj na rodičov, na priateľov, na hobby, na prácu, to znamená, že absolútne na všetko. S takýmito ľuďmi sa naozaj veľmi ťažko žije, ale oni sú takí majetnícky. Ďalší druh žiarlivosti je taký, kedy váš partner prenáša svoje pocity na vás. To znamená, že väčšinou sú to ľudia, ktorí sami podvádzajú alebo by chceli podvádzať a potom si myslia, že keď oni sú schopní podviesť svojho partnera, určite aj jeho partner je tiež toho schopný a začínajú žiarliť. Alebo ešte to vzniká aj vtedy, keď majú pocit viny kvôli tomu, že svojho partnera podvádzajú a snažia sa ako keby to preniesť na svojho partnera a ukludňujú sa tým, že určite možno aj on niekoho má. Takéto myšlienky síce ho môžu ukludniť, že nie je on jediný ten zlý v tom vzťahu, ale zase zároveň vzniká žiarlivosť. A takisto tieto žiarlivostné scény, ktoré vznikajú, im pomáhajú ventilovať tie ich nepríjemné pocity, negatívne pocity, ktoré sa v nich zbierajú kvôli pocitu viny, ktorý majú, ktorý v sebe nosia. To je taká veľmi zaujímavá. To je taký veľmi zaujímavý druh žiarlivosti. Ďalší druh žiarlivosti vzniká vtedy, keď má človek nepríjemnú skúsenosť s neverou. Keď sa s tou neverou už raz stretol. Vtedy prestáva dôverovať ľuďom a veľmi sa bojí byť opäť sklamaný a preto už je až príliš opatrný
a začína žiarliť, začína kontrolovať, aby sa ubezpečil, že sa tá bolesť, ktorú zažil, už nezopakuje. Ďalší typ žiarlivosti vzniká vtedy, keď náš partner nás provokuje. Niekedy, keď si človek chce zdvihnúť svoje sebavedomie, snaží sa provokovať svoju polovičku a snaží sa tváriť, ako keby mal záujem o niekoho iného, alebo stále rozpráva, že niekto iný prejavuje o neho záujem v práci, v škole a podobne a snaží sa vyvolať takýmto spôsobom žiarlivosť a veľmi často sa to aj darí. Alebo ešte to vzniká aj vtedy, keď v svojom okolí počuje neustále o tom, že všetci podvádzajú, alebo dievča vyrastá iba s mamou, ktoré stále hovorí, že všetci chlapi sú zlí, nikomu nesmieš dôverovať, všetci podvádzajú, pozri sa, aj tvoj otec nás opustil a podobne. Takže takýto človek potom už automaticky podozrieva svojho partnera, pretože keďže všetci chlapi podvádzajú, tak aj on musí podvádzať. Keďže všetky ženy podvádzajú, tak aj moja musí určite podvádzať a podobne. No a zostal nám posledný typ žiarlivosti a to je žiarlivosť, ktorá je založená na nízkom sebavedomí. A nízke sebavedomie veľmi silno ovplyvňuje náš život, pretože ak máme nízke sebavedomie, tak si myslíme, že nie sme dostatočne dobrí na to, aby nás milovali, vždy sa nájde niekto lepší a potom sa snažíme kontrolovať toho nášho partnera a žiarliť pri každej príležitosti, aby nás neopustil, pretože si myslíme, že bez neho to nezvládneme, alebo keď nás tento človek opustí, tak už si nenájdeme nikoho lepšieho a to je veľká chyba. Nízke sebavedomie väčšinou vzniká v detstve, kedy dieťa nedostáva dostatok lásky od rodičov alebo je silne kritizované, alebo majú rodičia veľmi vysoké očakávania od dieťaťa a musí dieťa vynakladať enormne veľké úsilie, aby dostalo pochvalu od svojho rodiča, pričom jeho kamaráti napríklad tú lásku od svojich rodičov dostávajú len tak. No a to dieťa si myslí, že za prvé nie je dostatočne dobré na to, aby dostalo lásku len tak. A za druhé, keď nie je ideálne, napríklad na ideálne správanie alebo ideálne v škole, tak o tú lásku rodiča veľmi jednoducho vie prísť. Ono si na to zvyká a myslí si, že v budúcnosti vie takisto aj veľmi rýchlo strátiť lásku toho svojho milovaného partnera, ktorého má. No a to je na dnes všetko. Takže túto prvú časť sme ukončili. Dneska sme si povedali, aké typy žiarlivosti existujú. Ak aj vy žiarlite alebo stretli ste sa s týmto problémom, zamyslite sa zatiaľ nad tým, do akého typu žiarlivosti patríte a čo môže byť príčinou vašej žiarlivosti. V tej druhej časti si rozoberieme dva najčastejšie typy žiarlivosti a to žiarlivosť, ktorá vznikla v dôsledku nevery vášho bývalého partnera a takisto žiarlivosť, ktorá vzniká kvôli nízkemu sebavedomiu. Prajem vám krásny deň a teším sa na vás v ďalšej časti.